Televízia JOJ. Dnes večer bude mať premiéru nová politicko-diskusná relácia Na hrane. Pred kamerami budú diskutovať dvaja politici, diváci v štúdiu, ale zapojiť sa môžete aj vy pri televíznych obrazovkách. No a toto všetko bude mať pod palcom moderátor Michal Magušin, ktorý je teraz u nás v štúdiu, a Jano Mečiar. Ahojte. Vítajú nás. Trošku ťa vyspovedáme ešte predtým, než to bude naozaj že vážne. Toto je zatiaľ taká pohodička. Myslím, že večer to bude trošku drsnejšie. Najprv ale o sebe nám skús niečo povedať. Budeš mať premiéru na obrazovkách Jojky. Kto si, čo si, kde si bol doteraz a tak? Pochádzam z Liptova, kde som sa narodil pred 30 rokmi. To je v tých krajine s Dankou, pozri. Áno, to je perfektné. No tak je to taký požehnaný kraj naozaj, ako vidíme. Vyrastal som naozaj v veľkej rodine. Mám 12 súrodencov, 7 sestier a 5 bratov, ak sa nemýlim. Vychádza to? 27 a 5 je 12, tuším, to sedí. Áno, takže 12 plus 1, 13 nás je dokopy. A viete si predstaviť asi, že to bolo naozaj že vzrušujúce dobrodružné detstvo. To si teda viem. A to ti aj celkom závidí. Je to v dnešnej dobe už je to nezvyčajné, takéto obrovské rodiny, ale to keď sa zídete, to musí byť veľká žúrka. Áno, je pravda, že vždy, keď máme nejaké Vianoce alebo Veľkú noc, tak musíme spájať stoly, aby sme si vôbec posadali za ten jeden nejaký stôl. Takže je to veselé a ja to veľmi oceňujem, že nás je tak veľa. Uh-huh. A čo sa týka tvojej novinárskej kariéry trebárs, alebo študijnej, lebo viem, že si sa pohyboval aj v zahraničí. Ja som bol prvý z mojich súrodencov, ktorý sa rozhodol, že z tej Liptovskej osady, kde som vyrastal, odídem do Bratislavy na štúdia žurnalistiky. A keď som už bol v Bratislave, tak ma to ťahalo ešte ďalej. Mal som sen, že minimálne raz za život chcem mať nejakú prestížnú zahraničnú školu. A to sa mi po stážach vo Washingtone a vo Filadelfii a štúdiách splnilo v Londýne, kde som vyštudoval mástra v medzinárodnej žurnalistike. Takže to bol taký veľký kariérny krok. Mm-hmm. Tam som behal po uliciach Londýna s kamerou v ruke a zúfalo žiadal ľudí, aby mi dali nejaké vyjadrenie ako študentovi. A potom to pokračovalo stážou vo Financial Times. To bola perfektná skúsenosť. A odtiaľ ma šéfredaktor časopisu Týždeň, Štefan Hryb, pozval, že poď teda ku nám. Uh-huh. V Anglicku by si musel makať asi 5 rokov. A tu nemusíš nič robiť, tu je ku nám absolútna pohoda. Som to nedopovedal. 5 rokov, kým sa dostaneš k tým naozaj veľkým veciam, čo mal pravdu. A že ja ti dám šancu robiť to hneď. Tak som prišiel a hodil ma rovno do vody. Uh-huh. A odtiaľ už vyjedla cesta sem do Jojky Na hrane. Alebo do relácie Na hrane. Tak to presne tak povedať. V týždni som robil domácu politiku, moderoval som tam aj vlastné diskusie a toto je taký veľký sen. Čiže kvalifikáciu máš podľa toho, čo hovoríš, čo je absolútne super. Čo nás čaká v tej politicko-diskusnej relácii? V čom bude iná ako iné napríklad? No ja už teraz viem po tých všetkých skúškach, ktoré som absolvoval, že to bude veľmi dynamická diskusia, trvajúca viac ako pol hodinu. A výnimočná vec budú divácké otázky. Ľudia za televíznymi obrazovkami, ktorí sa budú chcieť čokoľvek opýtať, môžu posielať svoje otázky cez aplikáciu Slido do živého vysielania. Tie najpopulárnejšie, lebo tam tie otázky sa dajú lajkovať, sa opýtame priamo počas živého vysielania. A keď skončíme v televízii, tak ideme ešte na webe a na Facebooku, pokračujeme ďalej a odpovedáme čo najviac tých diváckych otázok. Takže to je jedna taká špeciálna vec a je ich tam viac samozrejme. Je celkom zaujímavá aj zostava v tom štúdiu. Budeš tam ty, hostia a... No a budú tam podporovatelia tých politikov, ktorí tam budú sedieť, dva tábory. A veľké finále našej diskusie spočíva v tom, že každý tábor sa toho politického protivníka opýta nejakú svoju otázku na telo. A podľa čoho budeš vyberať hosti? Hosti budeme vyberať podľa aktuálneho diania a podľa ich relevancie. Mm-hmm. Vždy to je tak, že sa berú do úvahy dva faktory. Keď sa niečo deje, voláme si tohto človeka, nech sa k tomu kompetentne vyjadrí. A keďže sa niečo deje aj v súvislosti s nejakým širším spektrom osôb, tak potom si vyberáme tie áčka tých najdôležitejších ľudí, ktorí do toho majú čo povedať. A budú to oponenti samozrejme. No tak celkom pochopiteľne, aby sa navzájom nehladkali o to, potom by to nebola žiadna diskusia. To už by bola iná relácia. Veď to už by bola iná relácia. Kto bude hosťom dnes večer? Alebo teda, kto bude hosťami dnes večer? Tak tými historicky prvými hosťami relácie Na hrane bude Michal Truban, zástupca novej politickej generácie, ako to on sám rád nazýva, a Béla Bugár, ktorý je naozaj politickým matadorom. A vieme načkrtnúť aj témy, o čom by mali debatovať? Áno, určite. Už z toho dnešného dňa je jasné, že sa budeme baviť aj o situácii v samosprávach. Dnes skupina starostov a primátorov protestovala proti jednému predkladanému zákonu z dielne Most Híd. To je jedna vec. Určite sa dotkneme aj tej tzv. Cigaretovej dane,
ktorá má zvýšiť ceny cigariet. A potom sú tam samozrejme také dlhodobejšie veci. Situácia vo vládnej koalícii, situácia v opozícii a fenomén Kočner a politická zodpovednosť za Mariana Kočnera. Myslím si, že rozhodne bude, aké otázky klásť. Inak to, čo vidíme teraz na obrazovke, to je celkom zaujímavé, lebo toto sú, samozrejme, doteraz to nebolo vysielané, čiže žiadny politik tam ešte nebol. Toto sú zábery zo skúšok, pri ktorých politikov hrali naši kolegovia. Kde si si to ako mohol vyskúšať? Neboli dobrí, mohlo byť? Boli fantastickí a len dúfam, že tí politici ich dokážu aspoň do nejakej miery napodobniť v zaujímavosti toho prejavu. Bolo to skvelé. Ľudia, keď odchádzali komparzisti, ktorí tam sedeli a napodobňovali tých podporovateľov, tak hovorili, že na toto by som chodil každý deň. To je naozaj. Ale mňa zaujíma tá téma, ktorú ste si skúšali, bola politická, alebo ste si našli aj nejakú voľnočasovú debatu? Nie, absolútne nie. Bolo to úplne vážne. Bavili sme sa o serióznych politických témach a dokonca naši kolegovia, ktorí tam sedeli, ako tí figuranti predstavovali konkrétnych politikov. Aha. Áno, pokiaľ viem, Janka Dybáková bola Andrej Danko, ak sa nemýlim, ak si dobre spomínam. V jednej skúške áno, ale v tej poslednej, z ktorej sme videli tie zábery, bola Béla Bugár. Takže zvláda normálne, že viac úloh naraz, to je úplne perfektné. Bola skvelá, naozaj. Naozaj, toto bola, dajme tomu, že taká hra. Večer to už bude naozaj a naostro. Máš nejaký rešpekt pred tým, čo ťa večer čaká? Samozrejme, že mám rešpekt. Nikdy v živote som to na tomto fóre nerobil. Ale máme za sebou niekoľko skúšok, takže technické detaily dúfam, už zvládam. A ak tam spravím nejaké brepty, alebo sa budem potiť a koktať, tak sa aspoň zasmiete. Takže mám samozrejme rešpekt a teším sa hlavne na tých reálnych hostí, ktorých tam budem mať viac ako rešpekt. Vo mne prevláda očakávanie. Aby to nedopadlo tak, že sa budú potiť a koktať oni. No. Je to celkom možné, aj keď Béla Bugár je už dosť ostrieľný politik, toho by si musel naozaj niečím veľmi extrémnym zaskočiť. Ale napriek tomu, čo od toho očakávaš? Lebo budeš sa rozprávať s ľuďmi, ktorých musíš mať veľmi dobre naštudovaných, aby ťa nedokázali odpalkovať, aby ťa nedokázali doslova, nehovorím, že oklamať, ale hovoriť niečo, čo nie je pravda. Tak ja si myslím, že mojou úlohou je hlavne klásť im dobré otázky a docieliť to, aby na ne naozaj odpovedali. Ja si nemyslím, opakujem, už viackrát som to povedal, že moja úloha nie je tam naložiť tým politikom, ukázať, že sa mýlia, že sú väčší a lepší ako oni. Ja si naozaj len pripravím profesionálne svoje otázky a budem tlačiť na to, aby na ne zodpovedali to všetko. Dobre, tak sa choď pekne pripravovať. 21:50 je tu už čoskoro. Držíme palce. Večer sme